Ich cesty rozdelí vojna. Anna a ja sa berieme, ideme do Ameriky. Dnes som zbabelec. Ja som to nepovedal. Aby sa neskôr mohli spojiť ich osudy. Ty si umelkyňa, Tereza. Večer ma nečakaj. Už roky si mi nepovedal opak. Zdalo sa mi, že je to Štefan. A ja nenávidím tú povýšenú tvár. Romantický príbeh podľa predlohy Karola Vojtilu Klenotníkov obchod. Dnes o 20:30 na jednotke. Dnešný večer otvorí koncert výročiu huslistu Jána Berkyho Mrenicu. K dňu zahraničných Slovákov uvedieme dokument o krajanoch v Argentíne, ako aj portrét slovensko-francúzskeho výtvarníka Jána Zoričáka. Na dvojke. Sme tu znova.